A piči, ak je na strome! Digón. Tam aj kurva rýchlo zídeš dole. Skotúľa sa. Marek! Volajte záchranku, nech sú tu na čas, bo im to trvá hodinu, dve. Po tej strane. Aj tu sa dá, na tej ešte vieš. Kurva rýchlo. Čo ty opičiak? Nič, poď ma fajčiť. Povedz niečo. Povedz niečo. Niečo pekné. Dig Lucia moje jedlo. Pivo. Niečo, povedz niečo pekné. Pivo. Dones jedlo. Palenka. Hej. Povedz niečo, Palenka. vodka. Veverička. Vieš len spôsobom. Veverička, vrtka, trtka, krtka. Zase natáčaš. Jebe ti. Klasicky. Ale aký výhľad tu je fajný. Nie. Vidíš akurát tak Dneska vysoko na domov nejdem. Peťovi, toto bežu. Dojes mi deku. Tu treba urobiť tú striežku. Se zrobíme, není? Posed. Posed. Len drevo skade. Tá z lesa. Tu je les, nie. Ja, ale keby som zjebal, to by bolo video. Ty sa Len odfoď. treba štýlku. Marek, ty sa s tým odfoď. Nemá takto štýlku. Ako není problém urobiť, len treba štýlku priebanú, tu je les. Fotku si dám. Ale to nevidno, že čo to je. Poď bližšie. Hopa. Kam dám tam? A kam mám srať? Pijeme, ne? Kde je fľaška? Už došla vodka. Pošla, no. Dajte dole zbehne do teska. Dobre. Tu je na Jak ma zatacka a pribijem sade. Pohoďka. Chuju, vieš, aký filet telefon. Tu natáčku sa. To priložil, nebolo treba. To je normálne, tam sú treba s tým ťahnuť. Vaňu majú. Co moja? A to tomu neuškodí, keď to rozpiješ. Ale však mi výbolka von. Idь do piči. Idem hore a ťa zhodím, ty. Svoj. To je miesto len pre jedného. Však ťa zhodím. Toto je luxusný karaván. Tam si vyšiel? Karavan. Som zvedavý, jak si ide. To aj ja. Hoď hore, Marek! Ty si maličký, ja tam Hoď nedostávam. hore, len nohu si prelož! Á, Nohu si prelož. Kurva zvedavý, vieš jak sa pokuriť. máte. Chlapci, tehličky a ideš. Jebem Tehličky. No, Neles tu na. a ja mám tehličky. Chuju. Jak ja pôjdem dole potom? Padne strom. Neles tu na. Idь do piči, ty na rykni. Neles tu na. Nie do gulašu! Ti hovorím, neles tu na. No, piči. Nezveho ma nechytia. Tam určite. No ty, piča. Volajte požiarníkov. Je ešte viac. Hej, volaj požiadníkov, ideme ísť dole. Kto povedal? Ja. Treba ďalšiu flašku. Keď mi dáte palenku, potom pôjdem dole. Došla malenka. Chcem protestovať. Skočím, keď nedostanem palenku. Samover. Skočím, fakt skočím. Palenka nebude káč. Volajte majstrovi, že nejdem do roboty. Mal som vás rád, ahojte. Dajte mi. Idь do piči s tým na rykni, bo ťa zhodím stavať. Čo trebalo toto? To strihať, ne? Hej. Bože, ľudia neraz. Len nie do gulašu. Co pičku, bážnek robí kurva jedna. Jebaj. Málo. Tebe dobre, ne? Hej! Ten sa normálne v tom vyžíva, že nás natáča. Hej. Ďalšie video. Pijačina 6. Kokotu na strome. Ďalší víkend, more pijačina 9. 158. Zašľapni števo. Dobre, už stopni. A ty čo tam? Nič, odpadaja. Guľomet, jak sa voláš? Jak sa volá tu tam? Eugen. Jak? Neviem. Jene. Jene. Jene! Šani! No len je. Kto to padá? Lukáš, odpadaja. Oranguta, drujú má, pozor. Traste sa, tu je bady. No sme chceli tej konár so Chytaj. štýlkou dať dole, lebo je to dole inak. To mi podaj, Ja ty. chcem, íď do piči, nič nedostaneš. A
tu bol seknutý krížom. Dávaj, jeď, more. Jebem ti. Daj mi sklep. Tiež odrúbal. Daj mu. Aj toto, čo máš na celu. Dávaj, jeď. To- Počkaj sa otočím. Ty kokot, nechaj mi dačo. Však dobre! Však fľašu budeš mať. Fľašu nevypije. Okúšaj mi. By som si pozrel. Nechaj mi dačo. Však ti nechám, ty puckár. A treba napísať, na zemi im už nestačí. Ak to vyletí, nevyletí. Vyletí. Kokoti, Máme tlak do piči, more. Na, Kokoťa, hlava bazmi, ty sa nauč hádzať to tej pičoviny, more. Si ho nejak neolabal. ty si ešte porky nehádzal, ne? Povedz ty. Vyleť. Tak, hoď. Teraz. Kokot, bazek, tak čo bude mať za močok? Ale už nie, tam ostane na kamere. To nie je viac opíš. Niekto, choď preč. Kde je kamera? Nejdeš dole, choď preč. Tak ideš tam? Tam je. Odiď, moje pivo. Nechám Kamera ti jedna dole. dole a kamera jedna sem. Jak tady idem, bazmek? A tam je, že sa to volá, že obec Dankovce, či je. Ja, že tu u susedov. Tam dole. No, teraz si bude lepšie hodiť. Tu teraz nevidno. Ale keď ideš na voľné prestávstvo tam, napríklad do tamtej záhrady, alebo tam to vidno. Dig, ale ja tu nás spím, donesi mi deku. Kde ideš, Lucia, ti jebe? Spadlo nám pivo je! Spadlo nám ty pivo tam za choď. plot. Čo mi jebe? To je jedno, to sa dorežeš. Hrablami. Lucia. Hrablami! A ty nie si normálna tiež. Čes hlavami, pohodičku sa drape. Pardon. A ty tam Počuješ, však to není zosilnené. Tak to predzidni od sebe, alebo sa dorežeš, že ja minulé. To nám prísť tam diglo, keď susedovia, som sa jebal. Celý som bol dore. Opičiak. No presne tak som chcela, ja tam Kvôli pivu čokoľvek. Necho tam. Tak Jebe, sú kamery. nedám ti. Už má. Vážne, to. Nemá to. A teraz im dobre, ale... Toto. Sú listy. Susedová krava. No, to bolo modré. Bordel nechal. A to je jedno, to je jedno. Ja som tam išiel, môj celý. Prečo mňa kameruješ? Tam nemáš ploché? To vám netreba. Horúce to je. Ja, že v chladničke to bolo. Dáš tu do toho ruku. Papaj, ty Treba piča, zamiešať, kurva. Daj si kremeše. Po trošku. Poď, Števko, poď. Poď. Tam natáčaj, tam je stripterka. Ísť do piči. Tam je strip. Lukáš, pivo ti pije. A, chcem. Nik pivo, more. Digo, vysyp mi tope chrumky. Digom pivo, to vysype chrumky. Fuj do piče s dymom. 10 cm. Ináč tu je na pohode. Pozri si, kde si bol. Zídem, Mám v piči, kde som bol. vypoľňa.